jej neskutočne ďakovali, že mama môže ísť na tú operáciu, že tú nohu jej Tanička vyliečila, že je zdravá. Ja som sa vtedy na tú posteľ, čo tam tako mali v tej malinkej chatrči, som sadla, som plakala ako malé decko. A ten jej syn mi na kolenách ďakovala, aj tá mama, ako som dobrú dceru vychovala. Čiže som nevedela, čo vlastne tomu Jakubovi preplo v tej hlave. Bol to taký šok. No a potom som chytila zlosť, že nech si ma nepraje, tak som sa dvihla. Teda som odišla sama z tamoťa, potom to nešlo za mnou. Naspäť do toho sirotinca a Jakub jednoducho mi zmizol. Tesne predo mnou ho odviezla ten povož, to tam mali také tie rikši. Ho odviezli, odišiel, nechá tam Katku, tú dobrovoľníčku s nami, zobral kartu, kde sa posielali peniaze pre sirotinec. Up to the end of the day, he was coming to run out from the orphanage. Because of that shit, when he talking, he ran away from there, and then when he ran from the orphanage, he ran with all money, you know. With all money for the orphanage. So he was having Proste potreboval urobiť nejaké halo, aby mohol dobrovoľne vypadnúť, aby sa nemusel so mnou konfrontovať, že mi má dať vyúčtovanie. Utiekol z krajiny, on sa do tej krajiny následne nevrátil. Aj natáčal videa, aj knihu písal, že Tanička je klamárka, že sme mu ukradli sirotinec a ja neviem aké blúdy. Pritom on tam nedal ani cent, ani nič nekupoval.